Toto je ako zlý sen. Markíza dostane od štátu 1,3 milióna eur. Jojka rovnako 1,3 milióna eur. A Slovenská televízia 238 tisíc. Toto sú informácie z najnovšej kampane Ministerstva informatizácií, ktorú si objednali od jednotlivých televízií. Nielen od štátnej, ale aj od tých súkromných, ktoré dostanú neporovnateľne viac. Vrátane Markízy. Tej Markízy, ktorá systematicky klame nielen o Hnutí Republika, ale aj o vládnej koalícii. Tej Markízy, ktorá otvorene robí kampaň súčasnej parlamentnej opozícii a celá jej informačná činnosť prakticky pomáha progresívnemu Slovensku. Markíza tendenčne informuje, Markíza klame, Markíza zavádza, Markíza sa odmieta ospravedlniť, keď verejne klame o niektorých politikoch či politických aktivistoch. Dostať sa do televíznych debát a získať v nich normálny priestor na diskusiu v Markíze je prakticky nemožné. A prečo ich vláda stále živí? To je jednoducho otázka do pléna. Alternatívne média, vďaka ktorým táto vláda dnes existuje, vďaka ktorým dnes môžu mnohí poslanci sedieť v Národnej rade, od štátu nevidia nejakú podporu. Ale všetci sa musíme pozerať na to, ako vláda vo veľkom naďalej vykrmuje takéto americké média. Povedzte mi, páni a dámy vo vláde, kedy sa chcete z tohto poučiť? Zase chcete premerhať 4 roky, vykrmovať tieto americké médiá, aby vám potom na konci zlomili väz a zabezpečili vládu progresívneho Slovenska? Keby bola vo vláde republika, nikdy v živote by sme toto nedovolili. Ak sa dnes nepoučíte z toho, že tieto médiá nemáte financovať, ale robiť všetko preto, aby skrachovali, tak sa už asi nepoučíte nikdy. A to môže byť pre Slovensko, bohužiaľ, katastrofa. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.